keď som bol malúčky, pásol som ovečky. Keď som bol malúčky, pásol som ovečky. A teraz nemôžem, bo ročky mi prešli. A teraz nemôžem, bo ročky mi prešli. Bo ročky mi prešli i te mladé leta. Bo ročky mi prešli i te mladé leta. A teraz ešte musím brať z toho sveta. A teraz ešte musím brať z toho sveta. Bo na druhým švece už na mne čekajú. Bo na druhým švece už na mne čekajú. Ovečky še pašujú, hasa nemajú. Ovečky še pašujú, hasa nemajú. Som mal 5-6 roky a už som bol na košáru s nebohým bratom, pri jednému bačovi, pri Michalovi Repaskem. No, on už teraz ani jeden nežijú. On pasol on dojky a ja, chlapec Jarky, som ušiel pas. No ale penieži bral on, ja som ako len bol, hej. Takže to. No a tak už potom postupne, cez zimu som chodil do školy, ale cez leto už fuč, už len hajda. Kúvovco, pri tému Kešeliakovi som bol, Jurovi kopu roky. To tiež tam už som už som začal dojiť. Ako 8-ročný, 9 už som začal dojiť. Tak som zobral porvas a dal sebe, ja neviem, či budete by tomu rozumieť, alebo nie, na strungu, co ovce išli. Tak som sa pripásal, že by mi nezobrala, a tak som dojil. No, veraz. Češký chlebík bol môj, no. Bolo tam oveľa lepšie. Lepší, krajší život bol, jak dneska. Dneska čo by tak povedal, že tam to by bolo také džadovské a dnesko pánske, no. Keď mladý parobek nerobil choľem rok juha sa na košaru, aniše neoženil. Hovoria dodnes starí ľudia v obci Brutovce s bohatou ovčiarskou tradíciou. Tradičné ovčiarstvo v okolí Levoče a Spišského Podhradia malo v minulosti značný význam pre hospodárstvo celého regiónu. Ovplyvňovalo hospodárske pomery, prírodné prostredie a ráz krajiny, ale i kultúru a sociálne pomery obyvateľstva, pre ktoré bol chov oviec súčasťou obživy. V regióne pod Spišským hradom a v priľahlých levočských vrchoch pôsobilo viacero chýrnych, ovčiarskych a bačovských rodov. Ich príslušníci pracovali na dedinských, mestských alebo pánskych, grófskych či dokonca biskupských košaroch. Hlavou ovčieho hospodárstva košara bol bača, ktorý mal oplývať vysokými znalosťami chovu oviec, starostlivosti o ovce, liečenia oviec a mliečnej produkcie. Bača podľa dakedajších predstav ľudu bol viac ako obyčajný človek. Musel vedieť počty, poznal prírodu, zeliny, vedel liečiť zvieratá i ľudí a magickými prostriedkami vedel pomôcť i poškodiť. No tak bačovi oni sebe to nedali, chod co povieš, také. No že bača je bača, nie? Tá. Za to hovorím, že no také, no, jak sa hovorí. Však i gazdovstvo mal, i bačoval, nie? No takže
skrátka to. No oni nebuli také chudáci toto. To boli také, no. Vyspeli ľudia, musel znať počty, všetko. Jak. I písať poradne, i čítať i všetko. No. Bo to jak neznal dať takého by, neboli zbolili. No musel byť schytný, no. Bo to, no trebalo, nie, však každému i sír vydať, i zapisovať, i toto. I odovzdala sír, i jedna čas s tým, hej, no tak to. Skratka, jak nemal také vlohy, tá ho takého aj nezvolili. No. Boli i dobre, bačové, no. Boli také, čo tam u nás ten kicko, čo bol u nás v Levoči bačoval a mal toto. On mal tam 1500 ovec, 15 chlapov. Ale čestný človek. Tej ten brat, co tam všetkým Michalánom byl, i on bol pri nemu ešte pred vojenčinu. A čestne mu vyplácu všetko. Ale to bol chytrak. A vyoblikány taký, jak nejaký farár pooblikány. Vidno, že bača, nie nejaký šupak. No tak, aj po tým Kochan, jeden, on bol z toho, z Olšavici. On tiež bačoval dlho v Levoči. V Levoči to bolo mesto, nie? Oni tam bolo kopa obyvateľov, tam mali koho 1500 ovec. Tam mali na dva partii po 700 pasli. No, ešte tretia partia také, čo sa nedojili, bolo 400 alebo jak. No, to bolo 2000 ovec. No, to trebalo aj ľudí na to. Hej, a to tá ulica, to volali Juhaská ulica. To bola, no neznám, jak sa volá doteraz. Tam býval jeden Kohan, druhý Kohan, aj tretí Kohan. Na to dvaja boli Juhasi a ten východ, co som vravel, Kohan, Chromy, to on bol bača. On bol majster bačovský, ak sa povie. Takedy tiež. No, takže on tam bačoval i ten Kohan bol, i ten od nás Kicko tam bol. Ešte pamätám ešte na toho Kicka. Ja chlapčisko. Jak vypatral to ten Kicko? Kicko mal také fúzy, neveľký chlop, ale taký kusejší dosť. Ale taký fúzy a červený tvary. Bo vidno, že bača. A klobúk furt na hlavu. A väčšinu nosili také vykrúcené klobúky do húry. Levoča v Malašapároch. Tam bača si nevážu v kolíbe. Bo tak po tých dedinoch vážil na obce. Ale tam prišiel šapar s koňmi, bo to na Brenkoch, to hozaj daleko od Levoči. A telo už bača znal, bo tam mal tiež 1200 matky a toto, ale treba o ich chlopoch platiť. No, že telo dal šaparovi, tam napríklad tam 2 kila síra na metru alebo jak na rozvážku odvážil a on nemal do síra nič. To v každej jednej dedine bol. Ten spolek šafar a kde bol salaš, tam musel byť šafar a urbársky predseda. To oni, tí dvaja, to boli. Urbársky predseda rozhodoval o paši pre ovce s bačom nejako a šafar hospodáre so sírom. No to tak asi približne, no. A šafar to bol taký dobrý gazda, ne? To musel byť najlepší gazda, šafar. Tam nemohol hoci aký lajdak byť, to musel byť šafar. No, pred Raznicu sír vydávali. Pred mestom, no, pred okresom. Tam sír sa vydával. Vždy. Tam prišiel šafar, prišiel ten bača, no a oni už tam. Gazdovia sa posaňali, hej. No a každý, koľko z toho síra chcel, hej. Napríklad bača povedal, že od 5 kg do hory môžem dávať. No a šafar už písal, značil sebe v to, keď, jak mal knižku o všetkých ovcoch, o všetkým, hej, a tak. Vypešalšie bolo také dne? Škoda rečovať. Dneska nemáte s kým porečovať. Bolem varím televízore, ale
mensbuky, tablety a čo ja viem, kadejaké one. Ej, nechce mi baráčok, ej, na pole chodí ty. Ej, si ho má prodatý, ej, a si zarizatý. Ej, si ho kačmarovi, ej, za paľuku dátý. Ej, si ho kačmarovi, ej, za paľuku dátý. Ej, ani ho neprodám, ej, ani nezarížu. Ej, dám ho kačmarovi, ej, ale ho strížu. Ej, dám ho kačmarovi, ej, ale ho strížu. Na polnočnú chodili do kostela, že keď to sviečku šiel na to, že vylevalo sa, tá hovorí, bude dojný rok, bude mlieka. Keď sa nevylevalo zo sviečkov, že ak horeli, hovorí, nebude dobrý rok. Bačové poznali, išli tam a už na polnočnú išli tam. Vycifrovaní, každý vycifrovaný v novicoch. U nás je to volilo na ono na nový rok, Bačoch. Aj u nich strážníkov, čo po zezine chodzili vartáše. No to vtedy volili vartášoch a aj Bačoch. Bačoch tak volili, boli to te repaščáci a toto, no to všetké tie one Bačové, hej, že zešli tu, kde teraz je školka, tam bola karčma takedy, že zešli ľudze, no chlopi, hej, taká schoza to bola novoročná. A Bačoch volili, ktorý dal vece na ovcu síra, napríklad ovca. Še vidio i priklad rečujem, naše domnac kila, one kila, hej. No teraz obecal ten bač, no co ich chcel biti za baču, to obecal či 13, či 12, či 10, či 5, hej. Už presne to človek ne pamäta sebe, keľo, ale tak to išlo, že na tých onih, na tú ovcu teľo, keď chcel biti s bačom, no ta furt jeden, jeden dával 5 kila, druhý 10, tretí 15, hej. Ktorý dal vecej, tak potom ostalo oným bačom. No, dávali lístky, a to si volali vota. Že lístky, votové, a kto mal najväčší hlasov, tak ten pustol volený. Hej, dali meno, no, napísať meno, a lístek dali, z akého hlasuje. Na, jak listky odovzdali, tak potom spočítali, ak to mal najväčší tempo. No inakši nedal, bo tak to robili. No. Ešte pamätam ešte, jak chlapčisko, nie? No a pritom hostina bola potom, hej, toto, no tak už, jak sa varí, také pohostenie, bo i ten bača dáco kúpil, hej, že by tých gástoch pohostili, že za doveru, nie? Ovčiarská sezóna v okolí Levoče a Spišského Podhradia začínala začiatkom mája slávnostným výhonom na košár. Ovčiari zbierali od gazdov ovce do spoločného stáda, pričom dostávali tzv. Výhonové alebo výhonovo, čiže rozličné, trvanlivejšie potraviny. Slaninu, údené meso, zemiaky, múku a podobne. Bača pri tejto príležitosti realizoval viaceré magické úkony, ktoré mali stádu a celému košaru zabezpečiť zdravie, prosperitu a hojnosť počas celej sezóny. Žofiu ovčiari okolo Levoče a Spišského Podhradia uctievali ako bačovskú pani a 15. mája na jej sviatok sa zvykli pohostiť. Významným sviatkom ovčiarov boli tiež rusadle alebo rusaľa, kedy pred kolibu stávali máje. Bača ozdoboval kolibu zelenými ratolestiami a čačinou, rezal a varil pre ovčiarov a ich rodiny jahňatá. Ovčiarska sezóna sa na strednom Spiši končila v októbri na gala. Ovčiari vracali ovce svojim majiteľom. Spolok gazdov a Bača si vyrovnali účty a následne bolo Bačovou povinnosťou pohostiť svojich juhasov a finančne a materiálne ich vyplatiť.
1. maja, to furt 1. maja. Jak ľudze pušťali ovce, to dávali chleb a slaninu. No a te juhaši, co hnali te ovce, to do neho, do mecha zbírali. A jak prišli na košar, hej, to po určitých dňoch to se zelilo. Bača zelil, hej. A ja som bol najmenší, zecko, to tebe telo nedám, bo ty malý, ty telo nezješ. A ja som možno večer zjedol, jak to ten starý juhas. No tá na výho, no tá ješi peršia z ovce, napríklad ja som to robil. Kto robil, to neviem, ja som to robil tak, že pretáhla sa reťaz cez dvere, išli peršia na pášu, navadali sa slonce na ovce, ráno, hej. No a už išli voka s sloncami, tak sa pretáhlo cez vrata reťaz, že by ovečky ešte celé leto trimali v kope. Tak jak ten reťaz v kope, tak i tie ovečky ešte trimali. No a potom sa dávalo veľkonočné vajíčko, sa kulalo z jednej strany kapúry na druhú stranu. A z tamtej strany na toto stranu. Že by pekné okrúhle ovečky boli jak to vajíčko. No a toto bolo. Najšie prežehnalo, pokropilo to švecenú vodu, prežehnalo ešte. S Bohom, nech sa páči. Ja neznám, jak to vyvolá sa. Bravenčaky. Te kopy, co sú bravence, co na unáča. No to palili, že by te ovce, čo nerozonače, netarhali po kúsku, ale že by boli furt spolu, bo bravence furt spolu. Hej. No to aj toto. Alebo ono, som mal aj tu jednu možnosť tak, že reťaz kolo košára, jak bol zahradzený košár, to obsáhnul dookola, že by tie ovce boli furt spolu. A to tak. A to také staré zvyky boli, to neplacilo nikde nič. Bo keď bolo veľa húboch, tak sa tak targali ovce, jak všetké ďabli za húbami. To na súkromný košár robili, hej. Že saňali, napríklad tu bolo košar, hej, na teraz ten gazda, ten gazda, ten gazda. A to ovce z každého kúta boli, hej. No tak do toho košára to bol bek, chodzenie, križovania, čo ja viem co. No a vača vzal švecenú vodu, mirhu, vešol medzi ovce. Tá nie sama, ale prišli, juhaši nie. No a teraz palili, kadili košári z tú švecenú vodu, kropili ich, a tie ovce tak chodili dookola, jak na oni na gapľu. No a potom tam boli pripovedky, ja to už ani len, ani nejde mi to už, takže by. No a potom otvoril bača košar, chlapi dvaja išli na predek, hej, bo to bolo ovce z každej strany, tak dvaja na predek, dvaja zozadu, na pašu, no a už ešte pasli, až do gala. Bokej dovky, hej, pozmila poslúchať, hej, jak brinkajú zvonky. Hej, pozmila poslúchať, hej, jak brinkajú zvonky. Hej, milá neslúchava, hej, ze zvonky brinkajú. Hej, milá neslúchava, hej, ze zvonky brinkajú. Hej, lemona slúchava, hej, ze húdaci hrajú. Hej, lemona slúchava, hej, ze húdaci hrajú. Na Zofiu, na Zofia, Zofia naša pani, nie? Na Zofiu się gula zrobił poradnie, się popilu na Zofiu, nie? Tak na Zofiu się już uceplewał i fajnie było, nie? Bo był pan Gracerwa za Bonifat, nie? Te ladowe chłopki. A Zofia już była nasza pani. Wyśpiewali. I wypiło, i wszystko, i uwarzył. Gula się uwarzył. Na Zofiu było dobre. Na gala nie, już potem się wypiło, już potem żydesz, już kończysz. Nie znam, jak to u was volajú, u nás rusadle. A ináč po slovensky nie znam presne, jak to sa volá. Turice, asi Turice, hej. No tá vtedy bola dobrá hostina. Že po dachtore gazdove púšťali jahnieta, ktoré bolo mladé, napríklad
dvadňové, tridňové, alebo jak, hej. No tak pušťali ho s oným, s ovcami, na toto už ostávalo bačovi, hej. No tá potom na to oné rusadle, še rezali jahneta a še parádny guláš. Varil palenka bula a to už še hostilo. Na rusadle mi donesli oného maja, varím dva maje ku kolibe, nebude palenka. Ja chcem dva maje z jednej strany kolíby, z druhej strany, že by bolo maje, že by boli pekné maje doniesť. Tato už náš po obede už sa rýchtovali. Ja idem so vtami a vy dvome chvári, ice, po maje pekne a poradne mu tam chvári priváce ku tej kolíbe. A chvári, no tam tak, ale šumne musí byť, šumný maj, nechod, jaký maj. No, robilo maje, boli večer, podojili, porobili. Teraz vypíme toto a tak. To bolo. Ale maje boli, rusadle boli. Ovčiarská práca na košaru bola náročná a pomerne jednotvárna. Ovce sa dojili trikrát denne. Ráno, na obed a večer. Po raňajšom a obednejšom dojení odchádzali ovčiari, juhaši alebo juhase na pašu s ovcami. Bača so svojimi pomocníkmi sa venoval mliečnej produkcii. Na dojené mlieko z geliet ovčiari cedili do drevenej nádoby putýry. Mlieko v putýre bača zakľagal, aby zhustlo a začal sa tvoriť sýr. Následne bača pomaly zberal z putýry hotovú hrudu sýra, ktorú zavesil do tzv. Hrudzanky a nechal odkvapkať. Z vrchného zvyšku mlieka, tzv. Servatky, bača odvaroval ženčicu v kotli na ohni. Uvarenú ženčicu bača pozberal a zvyšok, tzv. Levarka, sa využívala na krmenie svíň a psov. O pol tretej, o tretej to už zacmi, v lete zacmi. A to len sme sledovali ešte hviezdy, no idú kosy, také tri hviezdy, hej. A potom zornica a až tak slnko vychádzalo. Ale už nemali podojené, jak vychádzalo slnko. To sa podsmerovilo. Takže ten spánok tam chýba. Še podojilo. Prišlo sa do kolíby, sem pešte sa mlíko presadilo. Bača klagal, ale ešte z hrncu vodu putíra umila. Obtúkala, bo ona bola vyčúchaná, že by mlíko sa neobíralo. No, že tak a zaklagalo sa a jak bolo zaklagáno, až si porušol, tak samo odchádzalo od tých, ona, jak bolo dobré, že bola oblata. No i drevo muselo byť dobre, že by nemalo tate ono, že tam usída sa. No a tak sa poumývali ruky, to jak so boli v kolíbe, to tam poumývali gelety a toto, to ich bolo, a toto, co išli s dojkami, toto išli jesť. No a vtedy, už te, jak ja, ale vtedy ženčica sa jedla ráno. To bola drina. To bola drina. To... No to jak, no to... Normálne, jak sa zakľagalo, jak už skľagalo celkom, rozbilo sa, no a som išiel tzv. Do putíry. Bo putíra sa to volala, co sa cedilo mlieko. No a s rukami som zbíral. No a jak som pozbíral za tú levárku do kotla a še odvarovala ženčica. A keď padalo, mokré nohy, jak ono, nebo ovce kolo noho chodzili, ne, jak še dojilo. A v tým som musel lehnúť a na mne vyschlo. To bolo. Abo v noci prišla taká búrka, a ešte vtedy neboli kolíbky, že čo še spalo, ale ono, na čatine. Normálne zo švrštiny, ja neviem, jak to vyvoláce, bielý smrek. No a my to voláme švrština, hej. Tak sme narúbali čatiny, nakladli pod sebe a naverch ten dášek, jak sa dojilo a padalo, tak sme mali nad sebou taký dášek zrobený. A tam sme leželi pod tým dáškom, prišla taká búrka v noci, hrad sypa a to tá voda, ten hrad všetko popod nás. A potom sme tak popod dachy, tak sme boli jak ono, poskurčované. Boli také juhaši. Co bača, to strigoň.
Hovoria ešte aj dnes niektorí starí ľudia v okolí Levoče a Spišského Podhradia. Pravdou je, že mnohí starí bačovia realizovali rozličné magické úkony počas vianočného obdobia. Pri prvom výhone, pri chorobe oviec i ľudí, či v prípade, ak ovce dojili krvavé mlieko alebo sa hubil syra. O niektorých ovčiaroch sa hovorilo, že vedia vražic alebo porobic. Iní aj odrobic, spomáhac, predvídať, či dokonca ovplyvniť počasie, alebo vyliečiť zvieratá i ľudí. Niektorí vraj vedeli začítať hadov, či dokonca sa s nimi rozprávať. A iní zas veštiť budúcnosť. Sú spomienky, z ktorých sa dozvedáme o magickej moci bačov len príbehmi, alebo je na nich i kus pravdy? Porabiali, znali aj porabiac. Staré bače. Jednému hynuli statky, toto, tamto. A druhý prišiel a povedal, tam máš vajco zakopané, máš tání pod Prahom, toto vajco výruc. Jak výrucu prestalo všetko. Všelijaké boli veci. Takého had ukúšil, ho začítal toho hada, had zdechnul a temu nič nebolo, ani ku doktorovi nešlo. U hadov bolo takedy, kopa. Naši chodzili boso. Na to panky nebolo. A takého štipnul nov had, on ho začítal, no znali. Ten had, že zdechnul a temu človekovi. A dneska, keď neučekal ku doktorovi, kapte. No tá hadu signu, ale on prišiel, zapnul nôž do zemi. Zrobil, či kríši, čo tam zrobil. No a mormotal tam, a čo mormotal, nie znam nič. No len telo, že keď bola, že ukúšil had, krávu, movi mňačko. No, tá išla za ním. Tu za tým varčom išla za ním, no a on začítal jej, takže jej vyklačil vymiačko, ale on tak musel začítať jej, že ten had musel zdechnúť. Hej, tá oni tam načili, že toto tu založil, také no, že porobil. No, ale tam jeden tak znal porabiať, ale tak šesternici, oni tak na chlopa načili a ona, že tak jak klinec, ale to z križíka musel byť vžatý a zakopol pod prach. Nekrekročila ta, ju potom chorela, chorela, chorela. No a znali, že kto mohol toto i kto ten kto chovanček bol, že tak porabil, bo on keď hada zbačil, už mi zúcekal had. Len patičky založil auto a tak to. No a i do ruky vzal hada i toto, herňovku šlo. No a pošol, no a tá gujko, no tak tá povedal, že co treba zrobiť. Ten klinec, ale ešte povedal, že na ktorý hrob treba ho dať. Ktorého hrobu bol vzatý. Z križíka. No, a klinec taký tam bol pod Prahom. Ale ku nikému si neozýbať, ani si neohľadať. Vžiac aj svoju cestu. Niekým, jaké by si glupý bol. A na ten hrob tam ho dáš. No tá bača uvizdala, ten bol začítať, čo mal ďaba pri sebe. Máš? No oni ďabovcov tak mali pri sebe, čo jak umíral, tak už to dal synovi, alebo takému dal, bo inak si by nebol umrel. Jurku, len toto mi vieš, zajved znišenie modli a potom pôjdeš na križné cesty. A co tam? Taký malý chlapec príde si väžne z veľkého palca krvi a bude všetko znať. Ja nechcem nič znať, ani nejdem. A hovorí, a to ten,
ich očim. Zomieral 3 dni, nemohol zomrieť, začervený, že bol jak onen. A nemohol zomrieť, bo toho zlého ducha nemohol nikému dať. Nikto nevžal od neho. A zúril všetko, chcel polámať všetko, co tak. A nie, nikto nevžal od neho. To iba čo robili, ktorí porabiali a potom neznali odrobiť. Taký fúšer, tak som znal, porobiť znal a odrobiť nie. Bo to furt varili aj bačové. Že keď umre toho od, on načil, umil a si podľav, keď ranuši stanú tí perši a si takto podľav z toho umre toho vodu, do roka si zomrel. No, to boli také one. To všetko má svoj ona, to nie sú figne. A ja hovorím, ja s takými vecami to nechcem mať nič. S ovčiarskou kultúrou je priam neoddeliteľne previazaný i zbojnícky folklór. Zbojnícke motívy v piesniach, tancoch, legendách a príbehoch reflektujú často reálie života v minulosti. Aj ovčiari, juhaši a bačové mali v minulosti často blízko k zbojníckym živlom. Ešte v minulom storočí bolo ukážkou šikovnosti, ak juhas ukradol ovcu z košara v susednom chotári. Niekedy však išlo i o vážnejšie prečiny. V 19. storočí napríklad Spišská župa kvôli nárastu zbojníctva a kriminality nariadila jednotlivým obciam vyhotovenie súpisov bačov a juhasov na jednotlivých košiaroch. A dnes ostali zbojníci len spomienkou v starých príbehoch. Ona mi vyrajbe, čornú košuločku. Ona mi vyrajbe, ona mi vyrajbe. Černú košuľočku. To boli zbojníci. To od nás, u nás, da kedy Pudífarov volali, ktoré pásky ešte písal, ale Pudífarov volali, da ten zajaca ulapil. Divého, keď ho zohnal dolu, ulapil zajaca. Ten mal nohy, rovnýma nohami kolibu preskočil. To bol tuhý chlap, úžasne tuhý chlap. Ale ten meso je do baranie. Prišiel do kamaráta, do repaš. No tam nešiel do chyži, ale išiel do ovčarni. Patrí, že nejaké má ovce. A kúka hovorí, a tu je lova nejaká. Hovorí mu, no servus. No jak bratu, co tu robíš? A syn prišiel s karčmi, hovorí, ty, oče, Pudífar išiel do nás do chleba. Do ovčarni. Tak hovorí, on išiel už patriť to tú jelovu. Išiel, hovorí, zase náš tú myšku. Hovorí, by to tú jelovu nespúštiš? Ja si viešení 2 donesiem za ňu. Ale teraz ju takoj berem. Tak, a pôjde? Tak, ty še nestarej. No, vžal, dal mu a viešení mu poniesol 2. On keď doma spal a brinkli ovce, on už lecel. A doma spal, tak čul, taký mal sluch. No to bol jakášky tuj bar schop. A hovoril, že keď zomieral, to hovoril, že nie tak. No, na varhaluškoch, povedal na druhý švet, nepújde mlačný. Najedol še, hovoril, popa zavolajte mi, popa, že mi vyspoveda, bo ja už pújdem. Vyspovedal. Obrátil sa, hovorí, no s Bohom ja už idem, idú onáčiť chlopa, chlop nežije. To dookola, že až z Polska kradol. Dookola mal záber široký a že jakášky tuhý bol taký žila človek. Že on cez jednu noc večer bačkori obul nové a do rána už mal potrány. Že len reminky už mal tu tak hore a spodek už čuchaný, že také mal tu hnoj. Šandáre, že ho hore kruchami, tam še volá kruchy, ho doháňali šandáre, moda kedy še naháňali, keď chceli chyciť, hore brehom. A jak išli hore brehom, a tam jeden gazda nakladal do voza šeno za volami, hej. No už mal tak, no, jak rebríny,
A ešte jedno, už stýrčelo zrebrino, už mal napchato. A on z dola išol, a to te žandáre za ním leteli, preskočil voz. Na to te žandáre mysleli, že on skočil do voza, ale on preskočil voz a išol ďalej, hej, za brížek. A to te prišli, rozrebali gazdovica, že on vešol do čena, a dež už on bol. Že také tuhybu, že zo spodku preskočil celý voz. Spíska to tá hora. A tam boli také, no tak dá sa povedať, také jaskinky, jak prírodné utvary, hej, čo to voda vymila. No a tam nanosil sena im a tam ich predržiaval cez zimu. No, som si ich chodil krmiť a tak. No a raz prišlo do takej debaty, lebo aj žandári, oni celkom neboli takí odrezaní. Keď videli, že taký šikovný zbojník, tak sa im dokonca aj žandárom začal páčiť. To už potom prišlo tak do reči a hovorí, pán Repásky, nič vám nezrobíme. A štvero boli policajti tam. Hej. Len poviete nám za svoj život doteraz, keľo vy tak ovcoch už nakradli. Nič vám nezrobíme, nebojte sa, len poviete nám tak, no, že asi keľo. A on tak kúka pudifar na nich štyroch, hovorí, pri sam Bohu by štvero by ich nezahnali. Povedzeli na mne, že som ukrad jahne. Ej, povedzeli na mne, že som ukrad jahne. Ej, a ja ukradovcu, ej, naj mi zrobia, co chcú. Ej, a ja ukradovcu, ej, naj mi zrobia, co chcú. Ej, kamaráci mojo, však my še porazíme. Ej, kamaráci mojo, však my še porazíme. Ej, ze še zukradneme, jednu chod zaplatíme. Ej, ze še zukradneme, jednu chod zaplatíme. Začali ma zaujímať muzikanti, ktorí vedeli hrať týmto bačom, ktorí boli spomínaní už len v spomienkach, pamätníkoch. Tak som sa dostal k ovčiemu zdychu, ktorý ma veľmi zaujal a snažil som sa získať nejaké informácie o tomto tanci. Matej Kuchár zo Spišského Hrušova spomína tanec Ovčí plač. Tak hrali do noci zdych, hrali, ale jaká to bola pišnička, na neho nie, no či nepoviem toto. Ale už ak bol bač opity, tá píšou a muzika hovorí, zahrajte mi Ovčí vzdych. No, tak hrali mu a on tancoval. A jak, neznáte jak? No tam napriez nohy, tá šile opity budú tam. I na zemi ležú, i zastanú. Ovči zdychnutá. Jak ovca zdycha, tej virga, i stáva, i všetko. Všetko to znali tancovú, čo ovči zdych. Môj brat už, dnes mám odpočíva, už budem dzecko ich a tiež ho tancoval. Ja bol pitý, tak išiel od boka do boka. A varujku, jak to chodíce. A môj synu, nečudujte mi, bo ja mám ovči vzdych. Veď od boka do boka. Stretol som sa s muzikantmi v Spišskom Hrušove. Boli to Rumančíkovci, bratia Rumančíkovci. A oni chodili hrávať na Košiar aj k Holdovi, aj Kuchárovi. Kuchár spomína, že Matej Kuchár spomína, že keď zohnali ovce a robil hostinu, takže cigánskych cigánov, cigánsku muziku si došikoval. Určite brutovskí muzikanti hrali svojim domácim bačom v Brutovciach. No a už len zo spomienok a záznamov vieme o tom, že muzika Bagárovcov z Torisiek hrali Govčiemu zdychu. Oni hrali Govčiemu zdychu v tých 50. rokoch pri výskumoch, ktoré robil Karásek a keď mu tancoval Bača Sábol z Vyšných Repáš, takže toto bola taká legendárna muzika, ktorá zrejme vedela zahrať tieto, čo oni chceli a vedela zahrať aj k týmto
tancom. Hej, už prišlo mi gala, pomnika legala, či daj ba čo za stol, vyplac do helera. Mi bača sednú za stúž, po Michalovi prišli do bači, bača zrobil gulaš, tá nebača lega z dyňa, no a vyplac o tom už. Na gala, to si robia hostina, bo furt hrali, že na gala, jak pôjdu ovečky z košára. To 16. oktobra. A furt je na gala, muzikanti hrali. Narobili hostinu. No. Bača i to te chlopi, ich ženy a rodiče, všetko će zašlo. Če zašlo ich 45 uči. A hostina će robili. Jako na gala, to bolo 16. oktobra. Zaňatý, hej, uvečka z košára. Hej, kde mero zaňatý, hej, uvečka z košára. Hej, uvečka z košára. Tak všetko, kroje oblečené boli, bo aj mali kroje, bačovské, idú to. No. A, no to bolo veselo, no, veselo to. No. A zabav. Potom zabav na zabav ma ukážu. Išla Popocká Lúska, išla Popocká Lúska, hajo sa Oh,
Pomaly ovečky, hore dolinami, ja už bača starý, nevládam za vami. Ja už bača starý, nevládam za vami. Kde to tá ovečka, co predek vozila, išla po pod skalu, skala ju zabila. Nebula to skala, bula to brilečka, co ju zakulala, moja frajirečka. Si tak vždycky špívali. Ach, Bože môj, Bože môj. Už si nikda nebudu špívať. Nikda. Už nebude bačovstvo na polu, jak da kedy boli. Tak vera, toto tak to bolo. A teraz ta už ani gala neslavňa. To len také zvyky boli z našeli, jak bačovské, no a... Už teraz nebudú mať také. Už. Juhači bačové, to bova zostane. Ej po húroch, po lesoch, ej kije polamane. Ej po húroch, po lesoch, ej kije polamane.